Spoločenskou sálou Domu kultúry v Partizánskom sa v utorok 18. októbra niesla slávnostná atmosféra. Konalo sa tam totiž druhé podujatie na počesť jubilantov v tomto roku. My si veľmi ceníme to, čo všetko pre naše mesto, pre našu krajinu spravili, a preto je dôležité sa s nimi stretávať, komunikovať, rozprávať. Mnohí z nich sú aktívni doteraz, pracovití a napomáhajú nám v rozvoji nášho mesta, tak ako v minulosti, tak aj v súčasnosti. Prvé sa uskutočnilo v júni v areáli Vodného hradu v Šimonovanoch. Bolo určené pre ľudí, ktorí oslávili v prvej polovici roka okrúhle jubileum. 70, 75, 80, 85, 90 a viac rokov. Pozvánku vtedy prijalo viac ako 110 seniorov. Druhého stretnutia pre jubilantov oslavujúcich v mesiacoch júl až december v tomto roku sa zúčastnilo 130 seniorov. Prečo ste sa rozhodli prísť? Prečo? Lebo som sa chcela stretnúť s ľuďmi, chcela som sa trošku odpútať z domu, zabaviť sa, zaspievať. Dobre to tu bolo, ďakujeme. Príjemné, veľmi pekné, ďakujeme. A čo sa vám tak najviac páčilo, že čo ste odniesli? Stretli ste sa možno so známymi? Áno, väčšinu poznám. Som tu 60 rokov, prišiel som na učilište, tento rok mám 60-ku na učilišti, 60-ku, 75-ku tu. Ako sa vám páčilo toto podujatie? Dobre, bola som pred 5 rokmi, bolo to také rodinnejšie, bolo nás málo a dneska nás je strašne veľa. Stretli ste tu teda svojich priateľov, čo? Veľa, veľa. Aj z fabriky, ako, aj v meste sme a poznáme sa. S radosťou som išla teda. Že ako sa vám páči takáto akcia a čo na to hovoríte? Ďakujeme pánu primátorovi, že takto niečo usporiadal pre nás, pre starých. Málo chodím do mesta, len k lekárovi chodím. A tu mám takú priateľku veľmi dobrú, čo príde za mňou, podebatuje mi, porozprávame si také domáce veci všelijaké a niečo aj také, čo v meste sa udeje. Za prvé mám rada hudbu. 63 rokov sme žili s manželom a ja hovorím, že my sme to prespievali. Lebo vždycky sme spievali, bol gitarista, pekne spieval, jodloval, tak som si to pospomínala na to všetko, veľmi mi to príjemne. Zo začiatku mi aj slzička vybehla, ale potom som spievala s nimi. O hudobnú stránku podujatia sa postarala skupina Rytmus Oslian. Každému oslávencovi či oslávenkyni bol podarovaný darček v podobe knihy a malej fľašky vína.